Napíšme zlomok 7 osmín ako desatinné číslo. Takýto zlomok si môžeme doslova prepísať ako delenie a teda 7 osmín sa rovná 7 delené 8. A to funguje pre akýkoľvek zlomok, keď hľadáme desatinné číslo, ktoré má rovnakú hodnotu ako zlomok. Stačí, keď vydelíme čitateľa menovateľom. A teda môžeme vidieť, 7 delené 8 sa rovná a 8 sa do sedmičky nezmestí ani raz, takže napíšeme 0 celých a sedmičku odpíšeme a pripíšeme 0, pretože za posledné číslo od desatinej čiarky napravo v čísle môžeme písať ľubovoľný počet 0 a hodnota sa nezmení. 8 sa do 70 zmestí 8 krát. Napíšeme 8 a 8 krát 8 je 64, takže napíšeme 64. A odčítame 4 a koľko je 10? To je 6 a 7 minus 7 je 0. Pripíšeme ďalšiu 0 a koľkokrát sa 8 zmestí do 60? No určite nie 8 krát, pretože 8 krát 8 je 64. Takže asi 7 krát. Napíšeme sedmičku. A počítame 7 krát 8 je 56. Napíšeme 56. A odčítame. 6 a koľko je 10? To je 4. A 6 a koľko je 6? To je 0. Pripíšeme 0 a pýtame sa, koľkokrát sa zmestí 8 do 40. 40 je presne 8 krát 5 takže sa to zmestí 5 krát. A napíšeme 5, 5 krát 8 je 40, napíšeme 40 a odčítame 40, mínus 40 je 0, pretože nám tu vyšla teda 0, tak delenie skončí. A toto je presný výsledok a mali sme nájsť desatinné číslo, ktoré bude mať rovnakú hodnotu ako zlomok 7 8 a to desatinné číslo je